vynulovala a stíšila. Ďakujem veľmi pekne. Môžete si dať nejakého takého tichého režimu alebo vibrovacieho, to nám nebude vadiť, aby sme naozaj nerušili ďalších prednášajúcich. No a my sa vlastne teraz pomaličky, ale pekne preniesieme do tých školských čias. Nebojte sa, nebudeme vás vôbec nútiť. Je to vlastne bez zvonení, bez nejakých domácich úloh a bifľovania sa, to neviem, na to si zodpovieme určite. A podľa môjho názoru sa tam ani nevyhadzuje zo skúšky, len sa odozdáva nejaká múdrosť a nejaké vzdelanie, ale o tom viac už porozpráva na tému Univerzita 3. veku pán doktor Marek Koltáš z Vysokej školy zdravotníckej a sociálnej práce svätej Alžbety, detašované pracovisko v Rožňave. Takže nech sa páči, odovzdávam slovo. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som sa vám predstavil. Ako už bolo povedané, volám sa Marek Koltáš a dnes som tu prišiel medzi vás, aby som vás v krátkosti veľmi stručne poinformoval, aké máte možnosti ďalšieho vzdelávania tu priamo v našom meste v Rožňave. Takže v Rožňave je celkom dobre prepracovaný systém školstva, pretože už od útleho veku deti majú k dispozícii detské jasle, potom majú v rámci predprimárneho vzdelávania k dispozícii viacero materských škôl v Rožňave. Potom ďalej samozrejme základné školy, kde nadobúdajú, kde si teda plnia povinnú školskú dochádzku, naučia sa čítať, písať a potom ďalej po základnej škole pokračujú na našich rožňavských, môžu pokračovať v rožňavských stredných školách. A ako možno viete, možno neviete, v Rožňave máme aj vysokú školu, a to v areáli starej nemocnice v Rožňave, kde sa dá študovať na bakalárskom a magisterskom stupni sociálna práca a takisto aj odbor ošetrovateľstvo. No a keďže tu bola taká medzera donedávna, že vlastne ľudia vo vyššom veku, ako teda vy, naši seniori, nemali možnosť ďalšieho vzdelávania sa priamo v Rožňave, tak pred 2 rokmi naša vysoká škola umožnila ľuďom študovať aj vo vašom seniorskom veku a pred teda spomínanými 2 rokmi zriadila sa v Rožňave Univerzita 3. veku. Zhodou okolností napríklad aj dnes o 14. hodine prednášam na tejto univerzite v 1. ročníku a takisto už máme aj 2. ročník a tí majú takisto dnes prednášku. To znamená, že o tom vám budem rozprávať o chvíľočku podrobnejšie, len teda základná informácia na úvod, aby ste vedeli, že ak máte chuť, môžete sa vzdelávať aj vo vašom veku, priamo v Rožňave, v areáli starej nemocnice na našej univerzite 3. veku. Ako vidíte teraz aj na slajde, teda tu je areál starej nemocnice a v tejto časti, tu vzadu, sídli naša vysoká škola. Tu vpredu je katolícka základná škola a tam vzadu Vysoká škola zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety. Je to teda na ulici Košu Šopera. Čo sa týka našej univerzity 3. veku, tak celé vyučovanie, alebo teda odovzdávanie vám vedomostí a našich skúseností prebieha v súlade so stratégiou celoživotného vzdelávania Slovenskej republiky a takisto aj s Národným programom aktívneho starnutia a so zákonom o celoživotnom vzdelávaní, ako aj s celoeurópskou stratégiou celoživotného vzdelávania. Toto štúdium si netreba predstaviť, že je to o skúšaní. Toto štúdium je vlastne o socializácii, o nadväzovaní ďalších vašich kontaktov, o vymieňaní si skúseností, vašich celoživotných skúseností s našimi lektormi. Zároveň sa študenti dozvedia množstvo nových aktuálnych informácií, najnovších informácií z oblasti vedy a výskumu v danej oblasti a podobne. Univerzita 3. veku, tak ako už bolo povedané, vám poskytuje okrem toho, že vám dá ďalšie vzdelanie, prísun nových informácií, ktoré sú overené praxou a takisto aj najnovšími informáciami z oblasti výskumu, vám poskytne priestor pre ďalšie trávenie a hlavne pre zmysluplné trávenie vášho voľného času.
Čo sa týka podmienok štúdia, tak najbližšie, keďže teraz už začal akademický rok, minulý mesiac, tak už do tohto ročníka sa samozrejme nastúpiť do prvého ročníka nedá, ale ak sa rozhodnete študovať u nás, už od tejto chvíle si môžete podať prihlášku na nový akademický rok, ktorý sa začne v septembri budúcom roku. To znamená, to už bude akademický rok 2026-27. To znamená, že to štúdium na Univerzite 3. veku, znova ďalší prvý ročník, budeme otvárať okolo septembra, októbra v roku 2026. Podmienky prijatia. Na našej univerzite študujú aj študenti, ktorí majú 52, 53 rokov, ale aj študenti, ktorí majú 84 rokov. Takže táto univerzita je určená pre ľudí nad 50 rokov a viac. No a podmienkou je ukončená stredná škola minimálne. Máme študentov, ktorí majú strednú odbornú školu, majú gymnázium, majú školu strednú s maturitou, alebo študentov, ktorí majú už vysokoškolské vzdelanie. Takže minimálne stredná ukončená škola musí byť. A termín podania prihlášok do nového akademického roka je do konca mája 2026. Čo sa týka dĺžky štúdia, toto štúdium je dvojročné, to znamená, sú to 2 akademické roky. Takže teraz momentálne aktuálne máme aj študentov v prvom ročníku, ktorí začali pred mesiacom a budú končiť na budúci akademický rok, ale zároveň už máme aj druhákov, pretože táto univerzita funguje už 2 roky. No a títo študenti, ktorí sú teraz v druhom ročníku, budú už na jar budúceho roka končiť svoje štúdium, a to slávnostnou promóciou, kde im budú odovzdávané osvedčenia o ukončení štúdia. Takisto ešte vám poviem aj to, že títo študenti na Univerzite 3. veku začínajú svoje štúdium zápisom, ktorý býva v septembri na začiatku prvého ročníka, a potom majú v októbri slávnostnú imatrikuláciu a potom už majú blok výuky a po skončení po 2 rokoch majú na samom konci slávnostnú promóciu. Čo sa týka, ako je to teda zorganizované po tej organizačnej stránke celé toto štúdium, bolo povedané, že trvá 2 akademické roky a je jeden akademický rok, alebo inak povedané školský rok, rozdelený do 2 častí. Ako ste mali na základnej a strednej škole prvý polrok a druhý polrok, na akademickej pôde vysokoškolskej sa tomu hovorí zimný semester a letný semester. Takže v zimnom semestri, v tej prvej polovici akademického roka majú 7 prednášok, po 3 vyučovacie hodiny, takže každá prednáška trvá 3 vyučovacie hodiny, to znamená 3 krát 45 minút, je ich 7 v jednom semestri a potom v letnom opäť 7. Takže dokopy za celý akademický rok majú minimálne 14 sústredení, 14 prednášok. Čo sa týka zamerania, tak naša škola, keďže voláme sa Vysoká škola zdravotníctva a sociálnej práce, práve na túto spoločenskú humanitnú oblasť je zameraná aj Univerzita 3. veku, keďže ide o pomáhajúce profesie, tak aj celý plán výuky je zostavený v tomto duchu. To znamená, že orientujeme sa na informácie z oblasti ošetrovateľstva, respektíve zdravotníckych vied, sociálnych vied, právne informácie, psychológia, rozvoj osobnosti a tak ďalej. Čo sa týka poplatkov za štúdium, nastavené sú tak, aby boli priateľné v podstate pre každého. To znamená, sú tam určité odchýlky. Poplatok pre pracujúceho dôchodcu je 80 eur na celý akademický rok jeden, to znamená aj na zimný, aj na letný semester, to je spolu. Poplatok pre dôchodcu je 50 eur za celý akademický rok. Poplatok pre invalidného dôchodcu 25, poplatok za zamestnaného, ktorý je vo veku nad 50 rokov a viac, ale je zamestnaný a ešte nie je dôchodca, 70 eur. A poplatok pre človeka, ktorý je v evidencii na úrade práce ako nezamestnaný a ešte nemá, alebo teda nie je v dôchodku, ten platí 45 eur. Takže najväčšiu skupinu tvoria vlastne dôchodcovia, ktorí platia 50 eur za jeden celý akademický rok. Tieto poplatky sa neuhrádzajú pri podávaní prihlášky, ale až v deň zápisu na štúdium. To znamená, že ak by ste si napríklad podali prihlášku v decembri v tomto roku
tak poplatíte poplatok teda máte čas až do konca leta ho zaplatiť, lebo v septembri prichádzate na zápis a vtedy je potrebné priniesť doklad o úhrade. Čo sa týka predmetov, teraz na slajde vidíte niektoré z predmetov, ktoré obsahuje teda prvý ročník študijného programu na Univerzite 3. veku v rámci zimného semestra. V tom prvom ročníku sú to predmety ladené takým mixom, to znamená, je to mix prednášok z oblastí zdravotníckych vied aj z oblastí sociálnych vied. Tak je stavaný aj zimný, aj letný semester. Potom druhý ročník na Univerzite 3. veku, ten je už vyskladaný tak, že celý zimný semester je orientovaný na zdravotnícke vedy a celý letný na psychológiu a právo. Všetky prednášky sú zabezpečované erudovanými lektormi, či už z nášho akademického prostredia, alebo odborníkmi z praxe na tú, ktorú danú oblasť. A vystavané sú tie prednášky tak, aby boli obrovským prínosom pre praktický ďalší váš život, aby vám teda pomohli v rôznych procesoch, ktorými sa stretnete ešte vo svojom živote v rozhodovacích, alebo teda, aby ste sa vedeli správne zorientovať. Tie prednášky sú vyslovene praktického charakteru, je to prepájanie teórie s praxou, modelové situácie, interaktívne prednášky, teda nie žiadne teoretizovania a tak ďalej. Okrem toho študenti na Univerzite 3. veku dostávajú zadarmo všetky učebné materiály vo forme knihy, zborníka na každý semester. Takže v prvom ročníku sú 2 semestre, to znamená, dostanú 2 knihy a takisto ďalšie 2 knihy dostanú aj v druhom ročníku na zimný a letný semester, takže spolu 4 knihy s učebnými textami, ktoré sa týkajú celého ich dvojročného štúdia. Čo sa týka podávania prihlášok, tak prihlášky na štúdium, ak máte záujem, si môžete vyzdvihnúť aj tu vonku vo vestibule. Máme tu taký stôl a tam sú študentky z našej školy z odboru ošetrovateľstvo, ktoré tam majú teda prihlášky a takisto aj informačné leporelo, z ktorého sa dozviete viac a takisto aj ešte ďalší leták tretí o rôzne ďalšie iné informácie o tomto type štúdia. V prihláške vlastne dokladáte fotokópiu vysvedčenia, respektíve maturitného vysvedčenia, alebo ak ide o vysokoškoláka, tak kópiu diplomu, ktorá nemusí byť overená notárom ani matrikou. V prípade poberania dôchodku dokladáte doklad zo sociálnej poisťovne, že ste teda poberateľom dôchodku. V prípade nezamestnanej osoby potvrdenie z úradu práce o evidencii. Prihlášky na nový akademický rok je potrebné doručiť najneskôr, ako bolo povedané, do konca mája roku 2026. A to buď poštou, alebo osobne v našej škole, alebo vhodením do schránky. Na budove školy sa nachádza schránka našej školy, takže aj tak sa dá osobne prísť a hodiť to do schránky. Takže toľko základné informácie o našej Univerzite 3. veku, ktorá je tu v Rožňave. Nech sa páči, ak máte záujem a chuť, môžete túto možnosť využiť, stať sa študentami a prísť medzi vašich rovesníkov od budúceho akademického roka, to znamená od septembra 2026. Ďakujem. A my ďakujeme veľmi pekne.